Ahoj bíci, ospravedlňujem sa, že ste boli vynechaní, ale každá chyba sa dá napraviť. Takže výklad pre vás od 1. do 11.8. a máme tu správu a to, že vy, ktorí chystáte svadbu počas mesiaca august, september, áno, teraz čoskoro, tak máte veľa starostí, frmol a tak ďalej a tak ďalej. Pokiaľ zavládajú nejaké pochybnosti o tom, či robíte dobre, tak dobre robíte, pretože vzťah máte šťastný, pevný, pekný, takže hrávo do toho. Čo sa týka práce, vidím tu úspech aj v pracovnej rovine alebo v pracovnej oblasti, príliv financií a jediná taká tá rada pre vás znie, aby ste zahodili takéto pochybovanie o tom, či robíte dobre, ale či je to vhodný partner pre vás, pretože je. Odo mňa to bude všetko. A lúčim sa s vami, želám i vám dobrý štart do nového mesiaca. Majte sa pekne.